Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativíre a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes kyberhudba. Fantasticky úspešná generálková skúška. Nikto, ba dokonca ani Kybertop, nedokáže odolať mojim kyberhypnoritmom. Dnes večer bude portál fantázie môj! Zakomponovala hypnotické ovládanie do svojej hudby a dnes večer zviera sa mi žalúdok, keď si na to len pomyslím. Zahrá svoju pieseň cez živý prúd. Cez World Wide Web. Ďakujem. Zdá sa, že Kativíra naozaj vlastní nejaký hypnoorgán. Kedysi dávno som už pracoval na podobnom neduživom prístroji. O nie, prosím, už nie. Čo je to? Moja obľúbená pieseň. Toto naozaj nesmieme pred svetom skrývať. Áno, radšej by sme sa mali odpojiť. Zase ten otrasný hypnoorgán. Moje nohy sú už len dva gumové pásiky. Ešte jedenkrát a môžeme ťa servírovať ako želé. Zábava sa práve začala, vy hlupáci. Želám vám príjemný večer, priatelia tanečnej hudby, a dúfam, že moja skromná pesnička. Kybertop, daj mi to okamžite naspäť. Tak chytaj. Teraz si dobre držte klobúky. Darling, darling, stand by me. Konečne niečo, čo ťa chytí za srdce. Nenávidím hudbu. Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.